Ahoj, volám sa Silad Kantár a je to výzva pre teba na rannú 5-minútovú rozcvičku. Dneska budeme robiť, pracovať troška intenzívnejšie, lebo po obede hráme majstrák v Košiciach. Teda, si ja neviem kontár Silad, že za kýhy vôd regeli od perce štornára, maj kicsit intenzívebben fogunk tornázni, mert délután meccset játszunk, bajnokit játszunk Kassan. De pripravení, začíname s výskokmi. 5 výskokov a potom pôjdeme na kliky, 10 klikov. Pripravení, pozor a ideme. Raz, dva, tri, štyri, 5, 10 klikov. 4, 8, 9, 10. Teraz 10 výskokov dopredu. Čo najďalej? Skáčeme. Minieme sebe prvú balónku brany. Pripravenie, poď. Raz. Dva. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Posledné cvičenie v tejto sérii. 10 krát. Výskok, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Oddych, 20 sekúnd oddych. A pokračujeme ešte raz. Usmáš odpäť spiené, ešte medím mi jegece. A ideme. Raz, dva, 3, 4, 5, 10 klikov, 9, 10 skokov dopredu, 6, 7, 8, 9, 10, a ideme. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Zase 20 sekúnd oddych. Teraz pôjdeme cvičenia. Ďalšie. Podobné. Kľúbujem, hodinujem ďakolatokot. Kýčivé máš ty pušovokot. Takže dnes 5 z tých klik. Výskok. Raz. Dva. Tri. Štyri. 5. Desaťkrát do podrepu, vytoč, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať,
Sklápaš ki. Raz, dva, tri, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A deset skoků. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Dvacet sekund oddych. Musím máš odpět pěnu. Už mi děkuji mega cer. A jdeme ještě raz. Desať vytočený, týsky forduláš, teď, ket, hej, hej, hod, hej, njort, kilen, týz, desať sklápaček, один, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. А последние 10 выпадов. Раз, два, три, четыре, пять. 6, 7, 8, 9, 10. Asi jsem dobře připravený na dnešní zápas. Vlastně mají pěkné světlo o mojí bojnokyro. Pravím vám krásný den a vidíme se zajtra. Cepa podkývánok, ještě na to nákuzumka.